dneska v novinách alebo na internete, myslím, komentár tej akcii, hej. Vzhľadom, že to je môj syn, tak sa nechcem tomu obširnejšie vyjadrovať, ale volá sa Weiss, takže keby to dal niekto iný ten gól, tak by ste trošku ináč písali. Ja som povedal všetko. Takto ti odpoviem, nebol čas čítať noviny zajtra, ten zápas skončil neskôr. Ja som rád, že hráči hrali výborný zápas, áno. Nejen Vládko, alebo Míňo, alebo aj ostatní. Ja som povedal už, trošku sa k tomu vrátim, keď si to nakúsol tú tému. Ja som mohol odísť z reprezentácie aj za iného stavu, za úplne iných okolností, ako som odišiel. Keď to nazvem ten môj prípad nejakým prípadom Weiss v úvodzovkách, áno, tak ten prípad mohol byť ďaleko iný a dopadnúť úplne ináč, ako som relatívne dopadol, ale ja som už niekde spomenul, že v tomto smere som nadvedcov a budem všetko preto robiť, aby bol momentálne Slován úspešný a do leta uvidím, čo bude ďalej. Čiže v tomto smere tieto všetky splietky, ktoré sú dneska v médiách, mne to prípada banálne a smiešne. Predsa ešte som sa nestretol, aby niekto nútil hráčov 2 dní pred medzištátnym zápasom sedieť niekde v hoteli s potenciálnym budúcim trénerom. A to si Pavel Vrbu ja vysoko vážim, pretože to je výborný tréner, čo preukáže svojou prácou. Ale táto hra, ktorá bola voči mne vykonštruovaná, kde ste niektorí zatiaľ je môjho syna, pretože si myslím, že aby sa pomaly dostal medzi 10 najlepších futbolistov Slovenska, prípada smiešne a tie vaše hodnotenia v ankete futbalistov roka boli neobjektívne a boli cielené na meno Weiss. To je môj názor, samozrejme, niekto mi ho vyvráti, ale po včerajšku možno budete písať ináč. Ja som vás nikdy nežiadal, nikdy som nechodil na všelijaké konšpiračné kávy a nikdy som ani jedného hráča nezavolal po mojom odchode, ani som si nepísal SMS-ky s nimi, ani som sa nikde nesťažoval. To je život, beriem to ako realitu a vzhľadom aj som sa to mohlo, alebo táto aféra, alebo keď to nazvem, tento môj prípad úplne ináč riešiť. A keď ja som mal byť jediný, ktorý vadí slovenskému futbalu, nech sa páči, budem rád, keď to takto dopadne, že slovenský futbal bude úspešný a ja odídem. Ale určite tí ľudia, ktorí robia dneska, predstavujú slovenský futbal a používajú tieto metódy, tak mi to prípada ako spred 30 rokov.